Či ja môžem nahrávať hodinu, 2 minúty vlastne. Ako japonský tur. Zavú za vynášanie okupného zájmu. Vieš, prečo to tak prestupovalo, aby bolo hutný montáže vidieť všade? Tam sú háky, tie oka sú tam. Musí to byť ťažké, pozri, ako ich to... No, áno. Vaan oma hapisenua. Aby sa im to netočilo. Môže ísť. Ešte za nich klietka, čo ty? Náhodou bude si spraviť takto, ale sa budú kliete. Tečej, pleskaj. A ja by som chcela vidieť, ako je sebe. Napasila to určite napasujú, ale aj tak. Hej. A títo dvaja, to sú tí auty majú aha prildy. Hej, čakaj, videla som možno. Ja si trošku na hlavu. Hej, tako to pukoce. Ja nie, to ten tam búcha keľňou. Reku, že to praská. To je zaujímavé, oni to tam len položia, alebo dajú pod stoje takú lepidlo? Položia. Sa auto zmenšuje. Všetko, tač, dokumentuj. Teraz mu to bude tykčať vpredu, vieš, tá ona. Hej. A to sa používa ako baranidlo, keď sa štrabák zabíja. Brány štrabáku. To nie je dobrý základ. Prečo? Nový. Nízkou vzdialenosť nižšiu, aby sa viacej zmestilo. Čo s tým? Andrej má lepší foťák a Peťo má trápny mobil. Ale ja natáčam a on poď. Hej. Aha, no a už je to tu.
Kablíky si mal mať predtým nachystané, kamarát, sa tam hodinu upíraš. Bez tým. Ešte polky. Sa musí riadne do toho zapäť. Či ani nie? Poviem. To neváži nič. Však to má nejakú hybnosť, Tam to veľmi